Zvláštnosťou je otváranie zadných dverí, pretože majú kľúčku ukrytú v úrovni okna. Na prvý pohľad auto vyzerá ako trojdverové. O presklenej časti pod zadným spoilerom by sa dalo diskutovať. Za nami idúci šofér nám nemusí vidieť do kabíny. Zadný stierač je nezvyčajne zaparkovaný v polohe nahor a nie je rovnobežne s brzdovým svetlom. K výbave Šport patria 17-palcové kolesá z ľahkých zliatín. Športový interiér pôsobí elegantne a moderne. Prístroje vďaka svojmu rozmiestneniu sedadlo vodiča doslova obklopujú. Stredový panel je mierne natočený k vodičovi, takže vodič sa cíti byť v strede diania, môže sa uvoľniť a má pocit úplnej kontroly. Palubný počítač má samostatný multifunkčný matricový displej. Všetky ovládacie prvky sú perfektne rozmiestnené. Honda Civic disponuje veľkým batožinovým priestorom s objemom 401 litrov, ktorý je možné o ďalších 76 litrov zväčšiť využitím praktickej schránky pod jeho podlahou. Tento priestor je na úkor rezervného kolesa, k dispozícii je lepiaca sada. Aj takýmto opatrením výrobca ušetril zbytočnú hmotnosť a zlepšil tak spotrebu. Samozrejme, ďalší priestor získate aj sklopením sedadiel. Futuristický rýchlomer farebne zobrazuje ekoriadenie. Ak ide vodič úsporne, farba je zelená. Modrú farbu má pri prudkej akcelerácii alebo brzdení. Pri jemnom zrýchlení a spomalení je podsvietenie modrozelené. Okamžitú spotrebu sme mali pri 70-ke 3,4 litra. Pri 90-ke to bolo 4,3 litra. Pri 110 km rýchlosti sme dosiahli spotrebu 5,1. A nakoniec pri 130-ke bola spotreba 5,8 litra. Počas testovania pri plne obsadenom vozidle sme mali priemernú kombinovanú spotrebu 5,3 litra na 100 km. Civic je kvalitné športové auto, ktoré si vždy nájde svojich priaznivcov.